No sme pri Moravskej Třebovej, na tom inkriminovanom úseku, ktorý z tejto polohy, ako tu stojím, sa nám úplne zdá, že tento úsek cesty ide odo mňa smerom ku kolegovi do kopca. Máme tam vodováhu, keď sa k nej priblížim, tak uvidíme, že ide skutočne o optický klam, ktorý vytvára konštelácia terénu a libela na vodováhe ukazuje správny smer sklonu cesty. Čiže ja sa teraz priblížim, aby sme videli detail tej libelovej bublinky. Musím ísť čo najbližšie. Tak. Vidíme, že bublinka je posunutá tým smerom, odkiaľ som prišiel. Čo teda znamená, že tým smerom tento úsek cesty vlastne narastá. Keď teraz zdvihneme tento koniec vodováhy tak, aby sme sa dostali do horizontálneho smeru, tak je vidno, že sa bublinka ustalila na správnom mieste. Ešte môžeme teda urobiť verifikáciu vodováhy, aby bolo jasné, že je správna, tak ju otočíme. A je vidieť, že ukazuje teda správne v oboch smeroch.